Takže čaute ľudia, vítam vás pri našom novom videu. Dneska si zahráme znova Rivals s mojimi kamošmi 2v2. Takže bude tu Patupolo, jedna samo Pato, Tomalenos a tento Mirko sa ide iba pozerať. Teraz ideme do toho Vojtu. Len kde sú? Aha, tu sú. Ja som jedna sama Pato. Počkať. Mirko. Sorry, Mirko. OK, takže ideme na to. Ja by som chcel crossboards, ale tak neviem. OK, takže padla nám arena, GG. Aha, tu sú všetky zbrane. To som nevedel. Tak to bude, no. To bude paráda, akože. Ale ja moc neviem hrať s týmito zbraňami, čo som si vybral. OK. A Tomalenos. Tomalenos je extrémne silný. A GG. Nevadí. Asi si dám dačo iné namiesto toho shieldu. Bro, kámo, GG. Kámo, no nic. Musím lepšie hrať. Poď, idem. OK, W. Tomalenosa som zabil. Kámo, samo prečo znova zomreli na samo Pato? On furt zomiera, kámo, to je GG. GG. Nevadí. Poď samo. No neviem, či vie hrať samo so snipou. No asi tak. Kámo, 4-0. To je GG. Bro, ten grenade launcher je silný. Bro, veď samo strieľaj. On nestrieľa, GG. OK, teraz idem s Patupolom. OK, takže... Bro, veď samo. Áno, pôjdeš so mnou. OK, takže ideme na druhý duel. Znova arénu asi. A teraz... Teraz hrám s Patupolom. Takže hádam vyhráme. OK, ja som si zobral jumpety.
Nice, W. OK. Nice. Tu je poriadna plnka. Nice. Nice. Good. Tento grenade launcher je extrémne OP, tak vám poviem. Fú, ale že extrémne. Bro, počkať. GG. Nevadí. Nás tam vybombil, ale že veľmi. A mal som zobrať freeze gunu. A nevadí. Poď, Paťko. Bro, kámo, prečo po ňom nestrieľal? Nechápem, prečo po ňom nestrieľal. Kámo, prečo po ňom nestrieľal? To nechápem, prečo po ňom nestrieľal. Kámo. Nevadí, tak ako vy chcete. Poďte, chlapci, poďte. Bro, poď, Paťko. Patupolo, poď. Bro. Oh, jaj. GG. Asi znova prehrám. Až. Neviem, kde to má nos. Tu je. Bro, prečo by strieľal po mne a nie po Patupolovi? To nechápeme. Patupolo GG. Tak teraz idem ja s tom Alenosom. A ja som šiel inde. GG. Proste to Alenos je, s kým je, tak to asi vyhrajú, mám pocit. Pretože on je extrémne silný. OK, ja vyskúšam Energy Rifle, Exogun, Chainsaw a Warpstone. OK, poďme na to. Yes. Nice, kámo, W. Toto je dobré kombo, čo hrám. Idem to spraviť znova. Nice, je na samo Paťo dead. Aha, nice, W. Oj, tam dostal kuso. GG je na samopáte, to tu spamoval miniganom. Ale toto je dobré kombo, akože really. Teraz sa tu rozbehnú s motorovkou.
Nice, Patupola som zabil. Nice, W. OK. Idem znova. Juj. OK, good. A ešte jedna samopaťo. Nice. Good hra. OK. Pozne hrajte také blbosti. GG. Nie. Trzeba stąpa, sorry. OK, poďme. Jedem proti Patupolovi aj na samopaťo. Čo si vyberem? Snajperku, Energy, Rio Shield a Freeze Gun. OK. GG samo hra Grenade Launcher. A keď Patupolo napísal, že nemáme hrať blbosti, tak on si zobral. Aha, OK, GG. Tak poď s nožíkom, keď chceš. Tak poď. Tak poď, kámoško, tak poď. Keď chceš, tak poď s knifom. Nice hlava. Chudák. Nice, kámo. W. W. Bro, to mám zúčet doma. Bro. Och, ja tak idem aj ja nubácké zbranie, keď on ide shotgunu. Tak poďte. Fú, dostal som ma, ale oni. Nice, Patupolo dead. Bro, ja som ho zabil, reálne, pozrite. Jo, to odbachlo. Ja som ho zabil, reálne. Bro, prečo, kámo? OK. Ale je to ťažké, akože sa vám priznám, 2v1. Je to ťažké, keď sa na vás rozbehnú dvaja. Akože není to vôbec ľahké. OK, je na samopaťo dead. Bro, skade? Bro! Yes, W. Dobre hrajú. GG na samopaťo útočí.
Reálne obidva idú na mňa s daggerskami. To je ťažké. Nice, W. Fú, 3-4. Bro, to bol hit podľa mňa. Bro, veď to nedostal freeze. A dostal, ale za to. Fú. Mám low. Obidvaja na mňa idú, akože mám moc veľkú šancu teraz. Yes, kámo, pozrite, aký pekný double kill. Nice. Yes, dostal. Kámo, mohol takto čakať. Mal som vyhrať. OK, tak ešte ja idem teraz s patupolom a potom už finito. OK, takže ja idem ešte s patupolom. OK. Alebo tak, ako chce, tak 2v1. GG. To malé moc ako nejde. Deje. Poď to malé nos, kámo. Poď. Fú, musíme vyhrať na to malé nosom a jedna samopato. Musíme vyhrať. Lebo to malé nos má akože dosť veľký level. Bro, kámo, crossboard. Som chcel, ale tak. No. Katana a Warpstone si dám asi. Toto je dobré kombičko. Musíme vyhrať. Bro. Nehráme Grenade Launcher, to je OP, prosím. Nehráme to. Bro, kámo. No, dobre. Hodím si tam Warpstone. Bro, to čo? To čo som dostal? To ma ako držalo pri stene.
Poď, Patupolo, poď. GG. A kámo, tento má len nic proti nemu, ale hrá veľmi monobácké zbranie, akože tak. Že tak. Nevyhovorám sa, ale sami to vidíte podľa mňa. Hrá veľmi monobácké zbranie. Za mňa. OK, idem. Ja som čakal, že budem zase jednu samú patu, ale nice. OK, takže only knife. Tak ale to mám pocit, že prehrám. Nice. Jednu samú paťu dostal. Tento Tom ale Jelenos je môj coach. Ale vidíte, ako ma dobre naučil. Obidvoch som dal ja. Takže good. Broď. Chudák je na samotné. To neviem, čo robil. Tak poď. Fúha, napínavé. Yes, W. W to je. GG už ma porazil. Poď, Patupolo. OK, po tejto hre už ideme normálne so zbraňami. Nevadí, Patupolo. Uzinu, knife, verbst. Nice, kámo. W dostal Jelenos. Nice, kámo, tá uzina je silná. Dosť dobrý damage to dáva, akože nesťažujem sa. Poďme. Tak dostávam. Yes, kámo. Tak to je GG. OK, takže toto bude asi všetko k dnešnému videu. Nezabudnite mi dať like a odber a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.